Stal sa s teba talerom, ale Roman, môj veľmi dobrý priateľ, posiela pre svoju rodinu peknú pesničku. Pre koho? Pre sestru Evu, pre sestru Svetlanu, pre svojho milovaného brata Belu, pre svokrovcov, pre im veľa zdravia, šťastia, hojného božského poženania, pre rodinu Kukorovcov a pre rodinu Butárovu. Praje im veľa zdravia, šťastia, šťastlivé sviatky a šťastlivý nový rok. Tam vás dávero malé. Môj priateľ, veľmi dobrý priateľ, ktorého si vážim, Roman z Anglicka, posielam pozdrav a pesničku svojej rodine. Praje im všetko dobre, veľa zdravia, šťastia, aby sa im darilo, aby sa mali radi ako brat brata, sestra sestru. Tam bach dále romale. Aj pede mňa Bartoš. Aj mám tu číba jo, páča zima a dotra jo. A zilke o Jezus si mi dik paša mandel. Číle ma koní. Jezus mu rozsal pačodrom šohal týle. A Jezus tu malca kaj mu je pravola tebe nás i vodva číri lenge. A čo drobta vás a me sa kari tuta. Roman praje všetky veľa zdravia, šťastia. Hlavne pozdravuje sestru Evu, Svetlanu a brata Bevu. Tam bach dále Roman číle ma koní. Tu Jezus mu rozsad, pačo drom šoha tejle. A Jezus tu malca, kajemu je pravoga, teke raz i voja čiri lenge. Pačo dronka vás a me sa kari tute. Pačo dronka vás a me sa kari tute. Tam bach talerom ale.